Tak ja keď som pustila svoju hudbu, rejversku, tak ja som sa potešila, že vlastne ich to celkom bavilo aj ostatných, okrem mňa aj Filipa. Aj Viki, aj Saška úplne si išli, vlastne to, čo som robila ja, Kristian, hlavne super, aj na ty dokonca. Čiže ja som bola strašne šťastná, lebo som myslela, že sa im to vôbec nebude páčiť. Milá Saška, a Tamáš o tomto vie? Čau, mami. Pozdrav maminku. Ja som si to neuvedomila, že ak rýchlo to ide, ale vlastne už sú skoro všetci opity. Ja ešte nie. 3, 4. Oko, dosočka, to budeš na mňa hovoriť, čak vyzeráš ako úplná trúbka, chápeš? Dobre, v živote som na teba nepovedala nič zlé, mimo teba. Ty si úplne mimo proste, fakt.